Then she met me at the college. Her friends play my songs and they've been following me. Yeah, I don't like to do that. Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Bude to ďalšie do série Back to School a dnes konkrétne vám prezradím niekoľko mojich rád a typov do školy. I used to take myself out on dates. Open my own damn doors, pay for everything on my plate. Ak ste videli moje predchádzajúce videá Back to School, tak viete, že táto série je u vás veľmi obľúbená a ja ju rada natáčam. Nebola som si istá, či ju mám natáčať aj tento rok, predsa len už som trošku staršia, ale povedala som si, čo iné môžem spraviť, ako vám nejak pomôcť, vás motivovať, či už v učení, keďže škola bola vždy u mňa číslo 1, alebo v cvičení, alebo v čomkoľvek, prečo môj kanál sledujete, prečo ho pozeráte. A to mi pripomína, ak náhodou ešte nemáte odber na mojom kanáli, tak ho môžete dať práve teraz. Veľmi ma tým potešíte, trvá vám to 2 sekundy a zároveň tým podporíte moju tvorbu. A tiež ma môžete sledovať na Instagrame alebo TikToku, ak ste tak ešte nespravili. Koniec tohto nehanebného self-proma a ideme rovno na video. Aby som bola úprimná, ja som so strednou školou nikdy nejaké extra problémy nemala. Predpokladám, že väčšina z vás, čo toto sleduje, ste buď na strednej škole, alebo možno začínate na vysokej, ja teda idem do môjho druhého ročníka na vysokej škole. A musím povedať, že stredná škola mi nikdy nejaké veľké problémy nerobila, takže verím, že tieto moje tipy a rady vám naozaj skutočne pomôžu a budete z toho benefitovať, takže... Ešte mi napadlo, skôr než budete pokračovať v pozeraní tohto videa, ak máte nejakú vašu radu alebo nejaký tip, ktorý vám pomáha pri škole, nemusí byť jeden, môže ich byť aj viac, a radi by ste takto motivovali či už mňa alebo ostatných, ktorí si prečítajú tento komentár, váš komentár, tak ho môžete napísať práve pod video. Budem veľmi rada za každého človečika, ktorý pomôže takto nielen mne, aj vám ten komentár osrdiečkujem a vyberiem potom aj tie najlepšie a budem ich zdieľať u seba na Instagrame, takže ich môžete napísať, budem veľmi, veľmi rada ešte raz a my už sa vrháme do videa. Ja som to takto spísala aj na telefón, teda do mojich poznámok v telefóne, aby som skutočne na nič nezabudla a budem sa to snažiť spraviť také rýchle, aby ste to rýchlo pochopili a aby sme tu neboli pol hodinu ako pri každom mojom kecacom videu. Čiže prvým môjim tipom, ktorý bude znieť asi ako veľké klišé a poviete si, že aha, to už dávno vieme, ale musím vám to tu zopakovať, neuč sa na spameť, ale uč sa pre pochopenie. A čo týmto myslím? Áno, ja viem, sú predmety, kde sa jednoducho musíte naučiť, ja neviem, vybrané slova na spameť, alebo ja už si ani nepamätám, čo sa učí na takej bežnej strednej škole. Ja si pamätám, že na biológiu sme sa museli učiť názvy nejakých kameňov a týchto vecí. Alebo dajme tomu, že na geografiu názvy štátu v Amerike, hej, tam nemáš čo moc pochopiť, tam sa skôr teda musíš naučiť všetky tie štáty fakt na spameť. Ale iné, keď sme pritom aj tam sa dá spraviť takou zaujímavou formou, taký mini bonusový tip odo mňa. Existuje strašne veľa online aplikácií, kde sa viete kopu veci naučiť. Napríklad ja som sa práve tie americké štáty učila na jednej geografickej stránke. Ak sa mi podarí, tak sa vám ju pokúsim ukázať tu. A viem, že tam proste klikáš tie štáty a zbieraš bod, ak klikneš na správny ten konkrétny štát, takže to je tiež super vec. Každopádne, aby som sa dostala k tomu môjmu prvému bodu, neuč sa na spameť, ale pochop informácie. V mojej matematike, čo teda, ak neviete, tak študujem matematiku, ja keby som sa učila na spameť, tak by som sa asi ďaleko nedostala, pretože naozaj tá vysokoškolská matematika už je o niečom inom a tam naozaj musíte pochopiť. A je mi úplne jasné, že sú predmety jednoducho, kde viac sa musíte bifliť a kde sa musíte viac naučiť pochopiť. Ale verte mi, že aj v tých predmetoch, kde sa to zdá ako biflovačka, je vždycky čo sa naučiť. A preto oveľa lepšie je, než len žiť informácie dokola, sa snaž každú tú vetu pochopiť. Ja si pamätám, že ja som si to takto prechádzala vždycky s nejakým rodinným príslušníkom alebo s nejakou kamarátkou a snažili sme sa to navzájom vysvetliť, aby sme pochopili, o čom vlastne rozprávame. A potom pri písomke naozaj sa nemusíte spoliehať na to, aby ste nedostali okno v hlave náhodou, že ste sa niečo nenaučili riadne nastaviť. Tým prechádzame rovno k môjmu druhému typu a tým je mať nejakého svojho kvázi spoločníka. Nemusí to byť vôbec ani spolužiak, spolužiačka, čo sa učí to isté, ale nejaký človek, ktorý sa jednoducho obetuje a bude vám venovať ten čas. Ja si pamätám, že napríklad tu práve biológiu, geografiu, dejepis, s ktorými som mala dosť veľké problémy, teda hlavne s tým dejepisom, a som sa učívala vždy s Tahirom, že som si to s ním prechádzala, pýtala som sa ho na veci, ktoré som možno v škole nepochopila. A vždycky pri tej nejakej písomke alebo teste som si spomenula na ten okamih, keď som s ním sedela v kuchyni. A čo mi k tým druhohoram, tretiohoram povedal a nejakým spôsobom som sa to naučila. Takže mať nejakého buddyho, ktorý vám
Buddyho, ktorý vás bude motivovať a vďaka ktorému budete zodpovednejší, je naozaj skvelá vec. Ďalším typom, ktorý vám snáď trošku ukážem aj tu, je mať nejaké svoje miesto, nejaký svoj desk space, kde viete, že sa učíte. A čo myslím tým desk spaceom, nemyslím len hociaký stôl, ale myslím niečo, čo budete mať pekné, upravené. Zároveň budete mať po ruky nejaké tie veci, ktoré fakt potrebujete, typu farebné pera, zvýrazňovačky a rôzne ostatné veci, to-do listy, bločeky, zošity, všetko, čo potrebujete na jednom mieste a viete, že keď si sadnete za tento stôl, tak jednoducho ste produktívni a budete sa učiť. Čiže odporúčam naozaj zbaviť sa všetkých vecí nepotrebných, ktoré tam nepotrebujete mať. A mať to naozaj čím minimalistickejšie, tým lepšie. Ja to teda úprimne nemám najminimalistickejšie, ledva to vyslovujem, pretože mám naozaj 1 500 000 pier, ktoré vždycky potrebujem, nakoniec ja ani nepoužijem, ale mám ich tu proste rada. Takže sú tu. No a teda to je môj ďalší tip. A tým prechádzame k ďalšiemu kroku. Koľkokrát môžem povedať slovo ďalšie v jednom videu, naozaj neviem. Ale tým ďalším krokom teda je odložiť všetky distractions, čokoľvek, čo by vás mohlo rozrušovať. To znamená, ja tu mám notebook a mám ho tu preto, pretože sa na ňom učím, pretože na ňom mám prednášky, pretože na ňom mám domáce úlohy. Kopu vecí musím odovzdávať online, preto je tu ten notebook. Ale keby ste mali niečo do školy, ja neviem, spísať si nejaké poznámky alebo niečo, nemajte ho tam zbytočne, pretože vás bude naozaj rušiť. Čo by som tu nemala mať je telefón, mám ho tu len kvôli tomu, že tu mám tie poznámky, z ktorých vám teraz hovorím, tie moje rady a tipy. Ale inak, keby som vedela, že sa mám učiť na nejaký test písomku, odložím telefón, odložím slúchadka, odložím elektroniku, čokoľvek, čo viem, že keď mi pípne správa, pípne mi, ja neviem, niekto mi zavolá, pípne mi upozornenie na Instagrame, čokoľvek také, viem, že si vezmem telefón do ruky a začnem tam riešiť veci, ktoré by som nemala. Čiže to je môj ďalší tip. Jedným snad z mojich najdôležitejších tipov, ktoré vám možno úplne každý nepovie, ale ja si myslím, že je to veľmi dôležité, je vedieť to svoje. Teraz to znie asi veľmi divne, čo je to svoje, ale ja vám to hneď vysvetlím, takže počúvajte. Tým svojim myslím. Každý z nás je niečím jedinečný, každý z nás je individuum, ktoré potrebuje niečo iné, ktorému sa učí lepšie tak a tak, ktorému viac vyhovuje to a to. No a práve to myslím týmto zistiť si to svoje. Ja si dám aj svoje okuliare, aby som sa cítila tak viac učiteľsky, produktívne. Raz ste mi písali na Instagrame, keď som s tým niečo dávala, že fakt vyzerám ako učiteľka. Anyways, čo tým myslím? Tým svojim môže byť strašne veľa vecí. Vezmite si napríklad čas, kedy sa učíte. Ja napríklad viem, že ja sa ráno učiť nedokážem. Ja musím mať tmu, ja musím mať svetý pokoj, ja sa najlepšie učím tak od 10. večer až do rána pomaly. Ja viem, že je to strašne, asi by ste to fakt nemali robiť. Teraz vám nechcem radiť, aby ste sa učili tak ako ja, proste večer po tme neskoro. To vyhovuje mne. Ale radím vám to, aby ste našli ten svoj čas, kedy vám to najviac vyhovuje, kedy viete, že si zapamätáte informácie, kedy ste najviac produktívni, kedy vás nič neruší a tak ďalej. Ďalšou vecou, ktorá môže súvisieť s týmto tým svojím, je, kde sa vám najlepšie učí. Ja si pamätám, že keď som bývala v byte, tak sa mi najlepšie učilo na gauči, pretože som mala takú gaučovú posteľ, tam som si sedla, dala som si tam stolík, sedela som na zemi, lebo ten stolík bol malý. A tak som sa učila, tam som mala proste na gauči 1 500 000 papierov a tam si mi učilo najlepšie. Teraz keď bývam v dome, viem, že sa mi najlepšie učí na tomto stoliku, lebo tu mám krásne svetlo, tu mám kopu vecí a tu sa učím. Čiže mať aj to svoje miesto, kde to je. Nech je to, ja neviem, aj v garáži, nech je to aj na záchode. Bola som aj v takom stave, keď som si opakovala poznámky úplne všade. Trošku tie maj, ale nevadí. Takže okrem toho, kedy aj kde. A tretiou vecou, ktorá súvisí s týmto tým svojím, je ako sa učíte. Čiže opakujem, každý sme iný, každému vyhovuje niečo iné. To znamená, mne sa napríklad najlepšie učilo tak, že keď som sa učila, dajme tomu slovenčinu, učila som sa o rôznych tých povinných čítaniach, alebo som si to spoznamkovala, alebo sme sa proste mali svojím spôsobom bytliť nejaké informácie. Tak sa mi to najlepšie učilo, takže som si to niekoľkokrát prečítala, potom som si to spísala na papier a potom som si to opakovala dokola, až kým som si nebola tým istá. A keď som si tým už bola istá, tak som sa tvarila, že som učiteľka a jednoducho som tie informácie hovorila sama sebe v svojej izbe.
a tým, že to hovoríte nahlas, si skutočne overujete, čo viete a čo neviete a čo ešte potrebujete nejakým spôsobom doplniť a doučiť sa. Ďalším tipom je práve keď sa takto učíte, že si čítate nejaké poznámky, neučiť sa pasívne, ale učiť sa aktívne. Čo to znamená? Najlepšie je si to čítať, potom si to nejakým spôsobom predstavovať, vypisovať si z toho poznámky a jednoducho mať takých tých viac streamov a mať viac takých prítokov informácií, na ktorých sa môžete potom spoľahnúť neskôr, keď to budete potrebovať. Vec, ktorú vám musím spomenúť v tomto videu, je tzv. Feynman's technique, alebo teda Feynmanova technika učenia. V čom to spočíta? Je vidno, že študujem na matfize. A v čom to teda spočíva, vy máte nejaký ten text, možno nejakú slohovú prácu, kapitolu, čokoľvek, čo sa máte naučiť. Vy si to prečítate, potom si to skopírujete a tú informáciu nejakým spôsobom zmenšíte, alebo teda zjednodušíte ju, aby ste to mali čo najjednoduchšie pre vás. No a potom si to pokúsite vysvetliť, ako keby ste to niekomu normálne vysvetlovali. Napíšete si to, čo ste vysvetlili a potom si už len skontrolujete, čo vám k tomu chýbalo a doplníte to. To je, myslím si, že svojím spôsobom to, čo robím aj ja, alebo aspoň z časti to, čo robím ja a to, čo mi skutočne pomáha, je jednoducho tú informáciu si čo najviac zjednodušiť, potom sa pokúsiť to znova poverať a doplniť to, čo mi chýba. Vec, ktorá vás možno poteší, je dávať si prestávky. Áno, myslím to úplne vážne, nedá sa jednoducho učiť 8 hodín v kuse, nedá sa učiť bez prestávky, bez toho, aby ste sa išli napiť, najesť, čokoľvek robiť. Ale tým teda nemyslím len také tie bežné fyziologické potreby typu idem sa vysekať, idem sa napiť alebo najesť. Ale myslím tým napríklad aj to dať si prestávku napríklad na cvičenie, dať si prestávku na jogu, dať si prestávku na to ísť na prechádzku, vyvenčiť svojho psa alebo robiť niečo, čo vás na chvíľku od toho učenia naozaj odpúta a nebudete na to toľko myslieť. Pretože naozaj nedá sa non-stop pracovať, nedá sa non-stop byť on the grind a naozaj vaše telo potrebuje aj oddych. A predtým, než sa presuniem k poslednému tipu, ktorým toto video uzavriem, by som sa vás chcela spýtať, aké ešte back to school videá by ste radi odo mňa videli, aké by ste chceli, aby som natočila. Môžete mi napísať do komentárov, alebo ani nie back to school, akékoľvek videá, ktoré by ste odo mňa radi videli. Napíšte mi, rada ich natočím, poteším vás aj seba a navzájom sa budeme motivovať. No a už idem k tomu poslednému tipu, ktorým je nenechávaj to na poslednú chvíľu. Áno, nenechávaj to na poslednú chvíľu. Aby som bola úprimná, mne sa to stalo posledný rok, posledný semester, hlavne ten zimný semester bol celkom fajn, ale tento letný som naozaj mala aj iné povinnosti, robila kopu iných vecí okrem školy a naozaj som nechávala veci na poslednú chvíľu. A tým som si ten školský rok skutočne sťažila. Čiže ak sa dá, nenechávajte to skutočne na poslednú chvíľu. Ak máte nejaké jednoduchšie veci, spravte ich v ten deň, keď to nepotrebuje veľa času, alebo napríklad vyplňate tie časy cez prestávky v škole, že ste tam viacerí, môžete si spraviť tú úlohu dopredu a máte o povinnosť menej doma, môžete doma sa venovať niečomu, čo máte radšej, môžete robiť veci, ktoré máte radšej. Prepašte, už sa mi aj kamera vypla, lebo nemala miesto. Posledným teda vecou je naozaj nenechávať to na poslednú chvíľu robiť veci čím skôr, ako sa dá a hlavne tie ťažké veci, ktoré máte, nenechávať na poslednú chvíľu, pretože naozaj nedá sa naučiť 12 kapitol manažmentu behom pol dňa, že a 3. Takže to je môj taký ten tip odo mňa pre vás. No a týmto by som už toto video rada ukončila. Verím, že sa vám páčilo, že ste si z neho aspoň čosi zobrali. No a mám vás rada, majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom videu.